Takže zdravím vás všetkých u nového videa. Dneska som tu spoločne s Timonom Čaute. a ideme túto hry, normálne proste hry ideme od najlepšieho po najhoršie. No a ideme na video. Takže Timon, máme tu úplne prvú hru. Hral si ju niekedy? Neviem ani čo to je podľa toho obrázku. Podľa mňa to je vianočný update tam je. Ale akože z ktorej hry, to neviem. Neviem, tak dáme, že nevieme. OK. Toto je čo sakra? Toto ani není v Robloxe, nie? Neviem. Dáme, že nehrali sme. Toto Mhm. dáme... Kam by si to speedral? No akože ja neviem, Cčko, Dčko, jedno z toho. Cčko, Dčko? Ja... Ty by si to dal kde? Ja Ja by som to neviem. dal na Fko. OK, tak Fko, mne zapracovám tvoje video. No akože... Teraz neviem, rozhodnem sa. Fko, Dčko. Vieš čo? No, Čo chceš? znak. No daj znova hodiť. Ja mám znak. Zľava. OK, Fko. F. Ľudia, je to iba náš názor. Ty mu vieš, čo to je? Neviem. Ježiš, to čo je zas? Prečo sa to dalo tak? Ktoré ste medzi týmto? Nehral som to v živote. To si hral? Nehral. Ja si viem, čo to je. To je to plastové kladivko, čo si vravel. Jaj. No tak, neviem. Asi Tam, lebo Tčko, tam som sa dosť bavil. akože hej, bolo to srandovné. Dobre, Tower Blitz, to nepoznám. Ani ja to nepoznám. Evade Evade? som hral raz, ale neviem vôbec o čo tam ide, takže ja by som to dal asi No, Cčko, ale... ide tam o to, že tam ten nesmú dostať monstra. Dal by Ja, som tak to neviem. Bčko. To ty ohodnoť, ja som to nehral. Bčko. OK. Entry Entry point. Point som nehral, nepoznám to vôbec. Dobre, takže to som ja, Timon, zostrihol. Hej, z nejakého dôvodu sa toto video prestalo nahrávať, takže ja sa chcem len ospravedlniť a na ďalšom videu to bude už opravené. Takže jo, toto ja vám urobím len také krátke intro. Takže jo, ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like a odber. Ak chcete viac videí takýchto typov, tak napíšte nám to dole do komentárov, my budeme samozrejme radi. A jo, to je asi všetko. Môj kanál nájdete dole v popisku. A jo, čaute.